Ja som Adam. Neviem, či všetci čekali na isté bažu, čo to boli sedí o 5 hodín po všetkých prednáškach. OK. Ja len tak doplním bolo trošku, že ten background je v pohode, prejdete na ruke. Čo sa týka tých features, čo tam písal a behatí, viem od rubistov, ktorí majú Cucumber a práve to je akože šierna diera. Takže, a keď chcete testy, tak prejdete na Conception. Píšete to relatívne tak skoro podobne v tie scénáre, ako v tom behatí. Akurát to určite ste behatí. Mám také triky. OK, keďže ich zdebať na Black5.io, koľko viete debagovať pravdu? Typom nie, že mám tam. Jeden? Dva? No, rovne, že mám. OK, super. Ostatný? Mám tam? Na produkcii? Dobre. Poznáte ich zdebať? Kto pozná ich zdebať? Nice. To musíte používať. Dobre, a Black5.io? A koľko používajú, takže to používajú? Super. A keby si povedal, že či niečo o Black5.io, tak ja som vedel, že to existuje, ja som si to zapol, za 5 minút bol rozpojený, ok, môžem niečo nepovedať. To bol taký výstrel do toho, som si myslel, že to ale tak môžem. OK, čiže Xdebug je default, neviem, čo majú na webe, je debugger a profiler pre appko. Ja budem hovoriť o tom debugri a v podstate ho nebudem hovoriť o nejakom advance použití, budem hovoriť, že viem o tom len ako to nastaviť. Čiže tí ľudia, ktorí majú ten debug nastavený, že dokoľko na novom stroji, keď vám dám stroj, kde bude PHP a Storm, dokoľko minút to máte rozpadené. Čo to má pod 5 minút? Pod 5 minút. Super, a pod minútu? Zdeba. No. Rozchodili, tak aby to bolo super. V zásade to není nič žiadna magia, chcete proste na nejaký F8-čke alebo po niečom, tak aby ste si to krokovali, videli ten kontext, ktorý v tom ten app beží, videli tam premenné a podobné veci. Je to podstatne viac vecí robiť, ako je ten profiling, ale ten profiling vám zahodí, že ten Black5.io je v podstate vychytanejší možno, ako Xdebug, alebo Xdebug potrebujete za načítanie. Načítanie tých fajlov, ktoré to vygeneruje. Toto je všetko, čo naštartujete v pravcovej konfigurácii, je to vidieť. Keď máte nejaký Linuxy, tak tam zájem k tomu, že máte nejaký Ubuntu alebo Debian Base, alebo Debian Install, takže X verziu, ktorú máte, Xdebug, to sa tam dostane samo, jedno, druhé, a prídete do stromu, klikne za vašich fajlov. Nič viac, čiže pod minúty to máte rozchodené. Pohodne, keby niekto bežal, už to bol spomínaný background, webboxy, keby niekto bežal, ja osobne bežím na dobrý, tak, alebo keď chcete na remote mašinu, máte nejaký stage server, test server, ktorý nemáte, že máte vo firme, tak táto konfigurácia vám povie to, aby sa vám, aby keď dáte request zo svojho stroja, sa snažil ten debugger pripojiť na to IP-čku, z ktorej to prišlo. Tých konfigurácií pri Xdebug je tam akože tona. Toto sú, tie prvé dve sú pre vás dôležité, keď chcete krokovať. Tá tretia je dôležitá, keď to používate ako kontajnerov, prípadne v tých vagrantoch. Lebo reálne ten debug určite ako keby z vášho stroja remote na ten kontajner alebo na ten bitcoin stroj. A už to musí byť akože remote. Xdebug, keď to nastavíte, prilognete Apache, keď máte development server, len ktoré štartne, naštartujete znovu. Čeknete si konfiguráciu v Storme, ktorej, neviem, koľko ste si prepisovali nejaký Xdebug port, ktorý beží na devnom zmyslu, prípadne nejaké nastavenie, ktoré tam Storm má. Keď o tom nič neviete, tak sa to nechytajte, to bude to fungovať. Keď si to chcete prečítať, budete začne testy manažovať. Dojdete k tomu, že odinštalovali Storm a naštalo znalom a prečne. Start listening a v podstate len zapnete breakpointy, keď to pôjde, vám to za chvíľku ukážem a debugujete. To je nič viac, nič menej. Ukážem vám aj fičerky, ktoré to vie. To sú dve, ktoré asi najviac používam, alebo ľudí, ktorí poznám, dosť používajú. Ale, že? Verím, že to bude fungovať. Nie, už to
záznam obrazovky. Tu mám niekde, OK, to by mal byť práve minuské lokálnosť, je to vidieť? Naštartujem development server, mám tam štandardný posúťacký sandbox. Je tam. Vlastne, čo mám ja nastavené, je Yeah.
máš ten web komplet. Blackfire.io, zase je to, že profiler, taký, ten profiler, ak sa môžu byť, robiť aj s debugom, a spustiť, povedať si, že OK, s debugom, zajevuj mi nejaký profiling, nejaké dáta z toho profilingu, z toho nejakého foldera, ten request, alebo si tam nejaký timestamp, všetko nájdete v docke, nie je to nič zložité, ale čo musíte robiť, je nasetapovať to, brutálne to brzdí, pretože ten request, keď máte x debugger finder, napísať všetko, máte čerstvé, máte nejaké surové dáta, nejaký, dajme to, vymyslím si CSVčku, potrebujete nástroj, ktorý to vie čítať, skoro to zase vie čítať, a ďalšie, kde musíte rozumieť tomu, čo ten nástroj tam vysypal. Hej, on tam vysype proste, to mi to je nejaké riadko, keď máte veľký frame pro veľa riadko, keď máte malý frame pro malo riadko. Prípadne malý frame pro veľa riadko. Takže tak, ten Blackfire.io je, to máme na Slovensku, že hipsterčina. Oni vlastne to zabalili celý ten profil do niečoho pekného. Je to fialerov, takže čierno, fialový, alebo rúžov, fialový template, to je jedno. Ale čo oni spravili je, že nainštalujte nástroj, setupnete si ho, dajte tam nejaké svoje kľúče a jedným klikom v Chrome, v prípade Dockery, vyprofilujete ten request, ktorý chcete a on sa to, tie dáta sa odložujú na nejakým serveru a tam sa to zanalizuje a má nejaký pekne nejaký printer, ja vám to takto ukážem. Myslím, že to bude fungovať. Ako to zapnete? Že ja to robím pre Logix, ale oni tie návody majú pre x tón systémov, nie je to nič ťažké. Setupnete si server, Blackfire Client Register, to sa vás pýta nejaké veci, ktoré máte na tom svojom účte Blackfire.io. Zase sú to dva kľúče, nejaký identifikátor servera a nejaké security a hlavníky. Takisto klienta. To mám povedú nejaké rozdiel medzi serverom a klientom, čo teda viem. A nainstalujte si tie integrácie. Pokiaľ robíte na lokále, že máte lokálne PHP a tak, tak vám zase vystačí len integrácia do Chromu, kde sa vám objaví button, tam kliknete, že profile. Profile this page, toto len keď to bolo offline, ale takto nejako, to len výsek toho, čo vám Blackfire SMP, ja vám to za chvíľku ukážem. Ja to mám na tom kliku nasetapované, prešiel som si tým procesom, fakt je to spustenie tých komandov, ktoré som napísal, dáte tam tie kľúče a nainštalujte si to v tom, čo sú to extensions. Čiže mne to tuto beží lokálne, na development serveri. Vypojíte to, on keď je offline, tak vám to myslíte, že nie je offline, že sa to nedá pripojiť, teda sa tam nedajú poslať. Vyprofiluje, odošla na server. Za chvíľu sa vrátia nejaké údaje, dúfam. To sa nevrátil nič. Ale asi vojné tu. Ale vidíte si ten profil, ono vám to vysíta tie veci, čo som predtým pokazoval niekedy sekundy a tak, ale vie vás to poslať na tú stránku, kde je vlastne ten váš profil, to čo ste chceli. To viete posúvať strojové, ale to sú proste akože hráčky. Tu je svoj nejaký stek toho, naturálne nie je stek, to je tie metódy, ktoré sa volali a funkcie, a tu máte strom. Čo je akože dôležité a na to sa pripravuje, nejaký critical path, do vášho stranu a mali by ste sledovať, že tieto červenie, ktoré si vidíme, že kade to asi ide, čo sa tam vlastne deje. Vidíte, že je to interaktívne, že ľava práva strana vlastne funguje, ale si to preklikáme. Čiže máte prvé, kde vám to niekde prebrzdí, tak tá critical path vás vo veľkej väčšine prípadov dovedie k tomu, kde je to prstené a čím je to prstené. Aj ten request. Keď tam niekto iteruje na 1500 entitami do príjmy, ktoré sa ešte musia iterovať a ešte má nejaké relácie, tak je veľmi rýchlo zistíte, že nie je problém databáza alebo príjem. Napríklad. V rýchlosti vám môžem povedať o tom, že napríklad znamená toto sú, to je index každému jasný, čiže odvolám ich asi raz, respektíve raz. A toto, tento bar je vlastne 63 milisekúnd, má inclusive time a exclusive time je 20,9. Kto je rozdiel medzi inclusive a exclusive time profile? Super. 4 a 6.
Škoda nič, čo sa nezbáme. Exclusive time je čas, ktorý ja potrebujem na to, a inclusive time je vlastne niečo, čo ja vlastne bežím, ale nebežím to ja. Takže aj tu, že ja mám funkciu, a ona má inclusive time skoro 0, lebo len zavolené kvôli funkciu, a tá zložené 10 sekúnd. Takže ja budem aj to, že inclusive time, ak sa nemýlim, exclusive je svoj čas. Ja. Ok, som ja mal čiom. Oni čisto na svoj výtlaží. Že všetký je to odsúvať. Čo to tam môže byť? Že väčšie. Dobre, dobre. Tak sa vy. Viete o to, že byť. Zase to v dotke Blackfire, mám to vysvetlý. Lebo zásady, keď si vezmete, môžete si kľudne skúsiť, čo vám to poručujem, je to, čo som hovoril na začiatku, že skúste si profilovať cez nich z teba. Od nich ide jeden počítač do ktorého z okna a prejdete možno na to. Možno vás ten nikto tak bude baviť, ale reálne málo vidím to napríklad potrebuje, koľko ste už profilovali, akože normálne, že vám to niekto brzdilo, teraz už keď poďme profilovať. Takže skoro nikto. Takže jeden ten incident Blackfire, myslím, že je potom platený. A do 5 slotov sa mi zdá, že to majú voľné, čiže tých 5 slotov si tam viete posielať a sa to mazať, čiže oni vás nejako nebudú čaržovať za nič. A ako som hovoril, toto oproti nejakým Instabag profilom, Instabag profilom s analyzerom, je to tak, že krajšie to vyzerá. Takže celku fajn nástroj, vy máte nastavený, ako môžete používať ešte tu svieti ručný, ručný, ja mi povie, že OK, teba je bola aktivovaný, že si ho mohol radšej vysnúť, aby som ja povedal možno lepšie výsledky. Čo s týmto viete robiť? To znamená, že ja som to pustil na lokál, ale neznamená, že to musíte vyrobiť na lokál, ale kľudne to môžete mať na produčnom servere. Aj keď sa vám tam teoreticky už asi niekto afiktuje. Ja. Spustiť to neviem, ale napríklad na nejakých stage serverov alebo testovacích, ktoré máte vo firme, si to kľudne môžete, čiže vy môžete proste ten request Možno tam také problémy, že kvôli nejakým proxyám vám toto tu nepôjde, tento klik. Že OK, nejde to profilovať. Na to je tam tento agent. Toto tu. Tento agent, ktorý, keď si zase prejdete dokumentáciu, tak zase to zistíte, že napíšete len nejaký Blackfire agent run, minus možno nejaké C a tam poviete curl na nejaký request. A ja vám mal začne profilovať ten request, ktorý tam dáte. Aj v tom, že máte server, ktorý je, by som povedal, úplne nedostupný zvonku. Ja v tom, že 80 má zlávenú zvonku, ale máte na nejaké sedáš, tak idete tam, nejaký container fyzický, dokrovský, a pôjde tam a poviete OK, vyprofilujte mi poslalo 180, a on sa na seba pripojí a ten agent vám zaistí to, čo ja som vlastne robil s toho Chrome. Takže vám to spustí a pošle to cez ten server. A je vlastne vybavené. Neviem, čo som viac vydal, akože ja ten nástroj mám rád z toho, že sa rýchlo integrovať a prinesím viac užitku ako toho painu malo. Ale to nie je. To je asi rovné všetko. Blackfire nás jakoby úmyslně konstruovaný na to, aby byl na produkční server. To znamená, že když dáte X-debug na produkční server, tam se jako umře, protože on strašně klesne nejvost. Jo, a ten jako Blackfire to nedělá, že to nemusí, on používá úplně jinou metodu profilování, jednak koncepčně, a jednak jakoby, pokud neprofiluje, tak jako to vůbec nic neměří. A to je jedna věc, že tohle klesne, tohle se, protože to je dělané, to zase to dal, než na produkční server. Druhá věc je, že to je to, že by se musel vám spustit. Vy byste zjistili? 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 Vy by
posledný podpísaný request, ten udelá ten server a už som sa vycelé spustí. To tam je teda vlastne 10 rokov, ale úplne sú vlastne s tým dodávateľ, ktorý si dodal Apple. Takže tak určite je to spôsob. Práve je to vám to strážené. Ty máš čas, ktorý si to bavl, ktorý si chcete robiť, no samozrejme, že ideálne tomu filosofu práci učiníte, ale to musí nie moc spolu, pretože máš možnosť kontrolu na toho, že teda tú prvý skutečne snižíš. A skutečne máš tie reálne vtavy, že sa ty na to na tú prvý skutečne. To je ako... A pak další podstatná, ako hodí tyhle feature, ktorá tady nebola zmiňená, to je Redfirema. Redfirema vám umí srovnávat i s kromy toho vlášť. To znamená, že si to změří, že zjistíte, co je pomalý, zkusíte to opravdu, zkusíte to znovu. Mám pocit, že to je to, co se opravdu zrychlilo a jako udělám hrozný výstup. Vypadíte, jako, že si sám budete něco zlepšit, nebo ne? No, to zase jde ty výsledky a tady jdete ty zámne zvonáte. Že větě, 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 větě. Ano, hovorím, že OK, já jsem ty pozici nedával, protože je to koncipované. Ale to znamená, že na to, by som to mohol všetko. Ja bych chcel jeden dotaz, že si u toho, kde zastavil ste nieko, kde si vypal, kde si čo fajný, a to je to, kde my sme zase si vypadali, kde si schopný povedať, kde ste pár hodiny dali, kde som ukázal, jeden zo 100, Pani sa vy ste fakt bolo o Blackfire. Blackfire, to porovnávam s tým. Vlastne Blackfire, povieš to spustiť niekedy chceš. Si myslím, že keď ja poviem, tak vtedy sa to mám kompilovať. Ono sa to zepal tak, že je tak, keby to je ticho, hej, že to je nerozlišné. Čiže keď máš problém, tak si to na sebe musíš. Práve, že občas sa musí byť asi vôcť, že problém, ktorý zákaz odpovedí. Rozumiem, môžeme problém ten, že OK, keď si práci, tak to API, ktoré to volá, nie je SMTPS, povedzme, toto funguje, keď odídeš domov, tak nemáš na to, čo musíte vieť. A ten, to API si môžu napríklad to zniť. Ale o Instagram Fire, tam sme to nastavili automaticky a hodne si sprofilujú nieto výkonnosti. Ale vy chcel mi to Blackfire, čo tam ale myslím, že to je komerčný vrty. Přidali tam věc, která se jmenuje Performance Assertions, myslím to. A je to, co si vlastně napíš testy, na to, jak rychle mají nějaké věci, už tam to bylo odbídat. A nějaké ty aktivně přijde právě, ale nezvědě bych to přesně. A to bylo jako to ale vím, že tam přidávali to hlavně na nějaké věci, které jsou testy, aby se kupy, právě to bylo průběžně jsem si rychle dozvěděl z nějakého důvodu vesla, že je postupný. Ale nevím, nevím, že jsem najít si ten blogpost. No a jo, píšu vyšukování dobrý blogpost, když já jsem do konce Blackfire s tím jsme vyvíjá na dobrý, že mají tady člověk také pomalý na OSX a na Windows, nebo Virtual Box, jak jsem vám má od jakou jsem se jednal, co jsem se na to vítal. Ale mají to důvod a ty dokumentace je fakt krát, tak máte do zajímavého pohledě, to mají cestu, ale to je žínané, to si těla věci, a je to, že mají platiny. To je asi jedno všetko. A keď ste mali nejaké otázky, tak môžete sa dostať. Nie, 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 nie